Vás, dámy a páni, srdečne vítam v Café Pauzička, nedaleko galérie Soho, do ktorej sa už o chvíľočku prenesieme a presunieme, aby sme nie zabudali, ako Katka v úvode spievala, ale aby sme spomínali. A na čo budeme spomínať a koho si budeme dnes pripomínať, tak to vám hneď prezradím. Kresliť môžeme v každom rozpoložení. Placho, jemne, láskavo, ale aj hrmotne a drsno. Dotyk môže byť ľahký, bojazlivý, ale aj násilný. Keď si človek už nevie rady a potrebuje nádej, potrebuje získať rovnováhu a energiu, uchyľuje sa k istotám, k navyknutým spôsobom. Často si ideme zúfať, zdá sa nám, že svet je pokazený, zlý, nepriateľský, že vládne chaos. Strácame nádej a niet odpovede, keď sa pýtame, je to chaos alebo prirodzený stav sveta. Aj zo zložitých situácií sa dá vybrdnúť, vyklznúť, vykresliť sa. Šťastní sú, ktorí to dokážu. Toto sú slová veľkého umelca, človeka, ktorému sa to nepochybne podarilo. Toto povedal akademický maliar Miroslav Cipár, na ktorého dnes budeme spomínať predovšetkým prostredníctvom jeho úžasného diela. Ja vás srdečne vítam na vernisáži výstavy Spomienky na Miroslava Cipára, na tohto legendárneho slovenského výtvarníka, ktorý pochádzal z Vysokej nad Kysucou, z oblasti Semeteš, ktorý sám teda prekrstil na Sem sa teš. A to možno aj tak dobre ilustruje to jeho životné nastavenie, ten životný elán, ľudskosť, nadhľad a jemnosť a jednoduchosť, v ktorej vždy bola krása. Ja vítam všetkých vás, vidím tu naozaj množstvo významných, nielen žilinských, ale aj iných umelcov, výtvarníkov. Dovoľte, aby som teda aj vymenovala zo pár vzácnych hostí. Som rada, že prišla aj predsedníčka Žilinského samosprávneho kraja, pani Erika Jurinová. Pekný večer. Mal prísť aj primátor mesta Žilina, pán Peter Fiaba, na ten sa pre chorobu ospravedlnil. Samozrejme, vzácnou hostkou je manželka Miroslava Cipára, pani Vilma Cipárová. Vítam ešte raz aj teda šanzonierku, herečku a naozaj blízku rodinu, priateľku Cipárovcov, pani Katarínu Feldek. Taktiež riaditeľa Kysuckej galérie vo Ščadnici, pána Vladislava Zabela. A ďalších vzácnych hostí, napríklad aj pani Ivicu Rutkajovú, publicistku, spisovateľku. A ďalších vás, ktorým srdcu blízka nejakým spôsobom je a bola tvorba pána Cipára. Ja ešte o ňom prezradím, určite všetci viete, o kom je reč, ale je možno pekné a príjemné si pripomenúť, že to bol bravúrny kresliar, ktorý aj jednou linkou dokázal divy. On sám hovoril, že verím v čiaru, najmä v jej nahotu, čírosť a samotu. Bod je málo. Plocha je mnoho, nad nimi je však priestor. Bol to tichý muž revolúcie, bol jedným zo zakladajúcich členov verejnosti proti násiliu, patril medzi najvšestrannejších a najuniverzálnejších slovenských výtvarníkov, venoval sa maľbe, voľnej grafike, kresbe, knižnej ilustrácii, typografii, dizajnu, monumentálnej tvorbe, bol autorom sôch, divadelných výprav či kreslených filmov. Skrátka, ťažko nájsť iného autora, ktorý by prenikol tak hlboko do vrstiev vizuálnej a kultúrnej identity našej krajiny, tak ako on. A napriek tomu, že teda na večnosť odišiel vo veku 86 rokov, tak zanechal množstvo svojich diel, s ktorými sa stretávame aj tam, kde ich možno nečakáme, teda v logách rôznych známych inštitúcií. Tak len si možno pripomeňme, že je autorom významných log inštitúcií ako Slovenská národná galéria, vydavateľstvo Mladé letá, Bratislavské hudobné slávnosti, Bibiana, Medzinárodný dom umenia pre deti, taktiež aj Biennále ilustrácií Bratislava. A mne sa aj páči, čo som čítala že povedal, tvorba loga je naozaj veľká alchymia, ale s logom je to niekedy ako s vtipom, že nie každý ho pochopí na prvý krát a on sa naozaj snažil do tých log dať nielen obsah,
obsah toho, čo mu vytvára logo, ale naozaj takú pridanú umeleckú hodnotu. A ja nebudem dlho o ňom rozprávať, dáme teraz slovo aj ďalšiemu človeku a síce keďže sa nachádzame v priestoroch, ktoré spadajú pod patronát spoločnosti Poradca podnikateľa, tak ja by som poprosila majiteľa tejto spoločnosti, podnikateľa a art impresária, pána Juraja Málika, aby sa nám prihovoril. Môžeme ho privítať potleskom. Áno, dobrý večer, milé dámy, milá dáma, páni a milí znalci, ale aj priaznivci umenia. Je mi veľkou cťou, že dneska si môžeme zaspomínať na vynikajúceho umelca pána Miroslava Cipára. Ja som obdivovateľom jeho umeleckého štýlu, pretože to je človek, ktorý so svojou kreativitou a uvoľnenosťou prenikol do skoro všetkých druhov umenia a nebal sa experimentovať. Chcem povedať, pokiaľ som sa pokúšal pochopiť jeho nadhľad a jeho presah, tak dovolte mi takú jednu malú konštrukciu, taký experiment. Pán majster Cipár bol schopný preniknúť do svojej minulosti, do svojich génov, bol schopný preniknúť do svojho DNA, pretože my ako Homo sapiens sme vlastne 95% svojho času, čo existujeme, zhruba 2-3 milióny rokov, prežili v dobe lovcov mamutov. A to bola vlastne veľmi drsná, inštinktívna, ale kreatívna doba. A my sme, naše tela, naše geny sú zostrojení týmto obdobím. My všetko toto poznanie, toto umenie a túto schopnosť improvizovať a prežiť máme v sebe. A majster Cipár si myslím, že čerpal energiu, nápady aj kreativitu z toho, čo mu geny umožnili. On bol ten, čo sa nebál ochutnať všetko to, čo cíti, že sa nebál svojich emócií, svojich experimentov a bol ochotný sa o to podeliť. Toto je moje vysvetlenie. Bol to a pre mňa je stále výnimočný umelec, ktorý sa nebál ani svojich anielov, ani svojich démonov. A tie vykreslil. Takto som si dovolil veľmi laicky, jednoducho a s osobným prežitkom pochopiť tohto umelca. Prajem vám pekný večer a verím, že mi túto hypotézu odpustíte. Pekný večer. Ďakujeme veľmi pekne Jurajovi Málikovi. Dáme slovo samozrejme aj odborníkom na umenie a síce kurátorke výstavy, historičke umenia, ktorá je z Kysuckej galérie vo Ščadnici, pani Zuzana Sýkorová. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Myslím, že už to bolo veľmi veľa povedané. Ja by som ešte chcela niekoľko takých akože základných faktov k Miroslavovi Cipárovi, k jeho životu. Narodil sa v roku 1935 vo Vysokej nad Kysucou v časti Semeteš, ako už bolo povedané. A hľadala som nejaké pojítko, pretože Ivan Keller hovoril, že teda robí najmä žilinských výtvarníkov. A treba povedať, že Miroslav Cipár tu strávil svoje gymnaziálne časy, odkiaľ potom pokračoval v vysokoškolskom štúdiu, najskôr v štúdiu slovenského jazyka a výtvarného umenia, výtvarnej výchovy a neskôr na Vysokej škole výtvarných umení v ateliéri Vincenta Hložníka a v oddelení monumentálnej maľby profesora Matejku. Ešte k tým faktom, ktoré tu odzneli, ešte by som pripomenula, že bol jedným z iniciátorov vzniku Biennále ilustrácií Bratislava, ktoré sa konajú dodnes. Bol členom mnohých medzinárodných odborných porôd, stál pri zrode klubu grafikov v Bratislave a v 70. rokoch minulého storočia stál najmä pri zrode Kysuckej galérii v Oščadnici, ktorá teda doteraz trvá. A spomeniem, alebo zopakujem aj to, že bol jedným z kľúčových iniciátorov zrodu z verejnosti proti násiliu.
Na malej výstavnej ploche Galérie Soho je sústredený výber, ktorý šťastie zachytáva obdivuhodne široký rozsah tvorby Miroslava Cipára, od formátom malých kresieb a grafík až po väčšie formáty maliarských plátien, v časovom rozpätí od 60. rokoch minulého storočia až po druhé desaťročie 21. storočia. Všetky vystavené diela pochádzajú zo zbierok Kysuckej galérie v Oščadnici. Všetky kresby, grafiky, maľby, ilustrácie a logotypy, ktoré Miroslav Cipár vytvoril, sú napriek svojej rôznosti a odlišným východiskám na prvý pohľad ľahko identifikovateľné, pripísateľné svojmu tvorcovi. Odzrkadľujú jeho sústredené uvažovanie nad spôsobom vedenia čiary, ktorá sa stala jeho najvlastnejším spôsobom vyjadrenia, súčasťou existencie, myslenia, akýmsi poznávacím znamením. Všetko, čo vytvoril, vyžaruje ľahkosť, eleganciu a pravdivosť, s ktorými Miroslav Cipár pristupoval ku všetkým svojím, nielen výtvarným aktivitám. Ďalším javom je prírodzenosť, s akou prechádzal od monumentálnych foriem ku komorným menším formátom a opačne, pričom zvolený postup, materiál či technika nepredstavovali preňho žiadne obmedzenie, skôr naopak výzvu, priestor pre experiment vyjadrenia toho podstatného všetkými dostupnými výtvarnými prostriedkami. Pri pohľade na vystavené diela je čitateľná ďalšia výrazná črta Cipárovej tvorby. Prírodzenosť a grácia, s akou prechádza od jednej témy, prípadne výtvarného problému k iným. Od nespútanej slobodnej hry s čiarou, neskôr postupne aj s farbou a plochou, prechádza k abstraktným kompozíciám, k zobrazeniu figúry, vytváraniu figurálnych kompozícií či vlastným vizuálnym príbehom, pridaným k rozprávanému príbehu niekoho iného. Výstava je nazvaná príznačne Spomienka na Miroslava Cipára a je naozaj takou malou spomienkou. Jeho tvorba je žiaľ ukončená. Chýba nám ako mnohým, ktorí mali to šťastie sa s ním osobne stretnúť či spolupracovať. Chýba nielen ako výnimočný a všestranný autor, ktorého tvorba bola neustálým prekvapením, ale najmä ako človek, ktorému boli vlastné nadhľad, porozumenie, zmysel pre humor, zvedavosť, záujem o iných, prosto ľudskosť. Ďakujeme veľmi pekne Zuzane Sýkorovej, kurátorke výstavy, historičke umenia z Kysuckej galérie v Oščadnici. Ja možno ešte doplním, že aj, ak sa teda nemýlim, tak aj logo Kysuckej galérie je dielom pána Cipára. A teraz by sme mohli dať priestor opäť hudbe a krásnemu hlasu Katky Feldek. Nech sa páči. Takže ja len poviem, že piesne, ktoré spievam, mal rád aj Miroslav Cipár. Tá teta Vilma možno mi potvrdí, že nechce sa mi pracovať. Piesne, ktorú ste počuli ako prvú, teda to bola jeho jedna z tých obľúbenejších. A druhá pieseň, ktorú vám zaspievam, ktorú mal tiež rád, samozrejme všetky v prebásnení, otextované mojim otcom Ľubomírom Feldekom. Teda ďalšia pieseň je vám známa možno pod názvom Klobouk Vekršový v prebásnení Ľubomíra Feldeka Klobouk v Bodľači. Čierny klobúk. Kdeže je tá hlava, ktorá klobúk nosila? Bola čierna či plavá? Komu asi patrila? Aký žiaľ a hrízon
zaviate stopy. Starý klobúk v podľačí a nikto nič nepochopí. Nikto na to nestačí. Kto to v púšti zmizol, odkiaľ šiel a kam? Aký žiaľ ho hrízol, že bol v púšti sám. Zaviate stopy, starý klobúk v podľačí. Nikto nič nepochopí. Nikto na to nestačí. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne pani Feldekovej. A ja si teraz dovolím aj prečítať, čo napísal pán Ľubomír Feldek, ako teda blízky, rodinný, známy, ale aj veľmi umelecký, si boli blízky s pánom Cipárom a on aj do tohto bilténu, katalógu k dnešnej výstave napísal a ja teda vyberám taký úryvok z toho. Moja najstaršia spomienka na Mira je zo školských čias, keď sme sa ešte nepoznali. Teda on ma nepoznal, bol o 2 roky starší, chodil o 2 triedy vyššie. Nemal dôvod si ma všímať, ale ja som si ho zapamätal už vtedy. Z telocvične Žilinského gymnázia, v ktorej sa hrával aj basketbal. O basketbale panuje mienka, že je to šport, v ktorom sú vo výhode vysokí hráči. No nie je to vždy tak. Uplatní sa v ňom aj šikovný nižší hráč. Dodnes ho mám pred očami, ako navyše ešte aj sklonený, šikovný Miro predriblováva popod bezradne roztiahnuté ruky vysokých hráčov a dáva kôš. Keď sme sa skamarátili, pozval ma na Semetež. Tak sa volá tá časť Kysuckej obce Vysoká, kde sa Cipár narodil. Ukázal mi nielen svoj rodný dom, ale aj strom pri dome, na ktorom bol primontovaný basketbalový kôš. Tu trénujem, informoval ma. A to už nie je iba športová spomienka. Obaja sme vedeli, že to, čo mi ukazuje, je aj krásne. Bolo to v 50. rokoch, keď v umení zúril socialistický realizmus a tam na Semeteši, na pozadí podvečernej oblohy, vynímal sa vtedy ten košatý strom s basketbalovým košom, ako slobodná myšlienka, ako do kysuckého exteriéru zasadené geniálne výtvarné dielo. Ľubomír Feldek. Pán Miroslav Cipár bol naozaj domáci umelec, ale svetových kvalít a vystavoval v rôznych kútoch sveta, napríklad v Berlíne, v Daytone, na Havane, Kolíne nad Rínom, New Delhi, Osake, Paríži, Pekingu, Prahe, Tokiu či vo Washingtone. No a teraz uvidíme jeho výstavu alebo výstavu jeho diel aj tu v Žiline v maličkej galérii Soho. A ešte predtým, ako tam sa poberieme, aby sme si prezreli krátky výber z jeho tvorby, tak ja by som poprosila o pár slov aj pani manželku, pani Vilmu Cipárovú, aby ste nám povedali, ako to vnímate, že naozaj, veď vystavoval vo všelijakých svetových metropolách a u nás v takejto malej Žiline, v ešte menšej galérii, ako to vy vnímate, či je to vôbec akoby dostatočná podsta takému velikánovi, akým bol pán Cipár? Tak o tom nepochybujte nikto z vás, ale dovolte, aby som vám povedala na začiatok, že sa mi dnes veľmi ťažko hovorí, pretože už cestou sem som si poplakala, pretože keď som si spomínala, koľkokrát sme prepáčte, ja som chcela predovšetkým privítať všetkých Žilinčanov, všetkých Kysučanov, iných Bratislavčanov a už druhýkrát som dojata toľko ľudí na takúto výstavu, lebo ja som netušila, do čoho idem. A predovšetkým
táto výstava má dvojročné oneskorenie. Bohužiaľ bola plánovaná pri krásnej príležitosti, keď spolupracovníci, priatelia mali v jeden deň narodeniny a pri otvorení výstavy sa dozvedeli tú smutnú správu. Takže trochu mi to aj pripomína, je to pre mňa dnes veľmi ťažké hovoriť, ale napriek tomu veľmi, veľmi pekne ďakujem pánu Kelemu, že sa na takéto niečo podujal. Bol dôsledný, neuveriteľne telefonoval, všetko zabezpečoval. No a ďakujem samozrejme predovšetkým Galérii Oščadnickej, ktorá láskavo zapožičala všetky tie diela a tie ma znova zase rozsmutnili, lebo ku každému dávnemu, ktoré robil, mám spomienky, a len krásne spomienky. Takže som vám veľmi vďačná, že ste prišli, mám to, ako sa hovorí, tie slzy radosti a dojatia. Ďakujem. Ďakujeme krásne. Pani Vilma Cipárová. A dáme slovo aj tomu, ako sa hovorí, ktorý to tu celé spáchal a ktorý naozaj okolo tejto výstavy veľa zariaďoval, všemožných ľudí prehováral, telefonoval, vybavoval a až nakoniec teda sme sa tu takto v hojnom počte stretli na výstave spomienky na Miroslava Cipára, teda Ivan Kelly Keller, dramaturg výstav v Soho 1 Mini Gallery. No. Toto je vyznamenanie pre nás. Táto dáma, to som s ňou telefonoval hore, dole, stále úplne intimné informácie o Mirovi, lebo ja si ho pamätám v 90. rokoch, keď nosil obrovskú bradu. Prišiel domov a hrozilo k rozvodu. Potvrdila to manžel, keď si to okamžite nedá dole, bude rozvod. To bol šok pre mňa, lebo my sme všetci bradatí aj s tým diablom. Ale to je úžasné sa dívať teda v novej priestorovej, výtvarnej časti reštauračnej, kaviarenskej, lebo takto budú prebiehať výstavy budúci rok. A celá plejada žilinských profesionálnych autorov je pripravená. Vždy budeme radi, keď sa objaví županka, primátor. Primátor náhle ochorel, je v posteli nehovoriaci, ale za to pán Malík povedal všetko ako vždy. Ten príhovor je dramatizovaný. Ja si myslím, že hrozí nám jedine odchod do galérie. Áno, ďakujeme krásne Ivanovi Kelly Kellerovi. Ale my máme predsa len ešte niečo pre vás pripravené. Okrem toho, že si ešte vypočujeme skladbu od pani Feldekovej, tak my máme aj taký výnimočný vizuálny materiál, teda 18-minútové video s pánom Cipárom. Je to taký dokument o ňom a o jeho tvorbe. Tak zásluhou, áno, pani Vilmy Cipárovej, ktorá doniesla toto video. Takže ja by som navrhovala, že dáme si ešte jednu skladbu a potom si s dovolením ešte pozrieme aj pána Cipára s jeho dielom v takejto audiovizuálnej podobe a potom naozaj sa už vlastne postupne sa budeme môcť pozerať do galérie, lebo všetci sa tam naraz nezmestíme. Je tu naozaj galéria veľkého obsahu, ale malých metrov štvorcových, takže preto vás poprosím aj o trpezlivosť, aby ste si postupne pozreli jednotlivé diela.